Naša spolupráca trvá cca od nejakého 2016, kedy sme sa my ako obchodná spoločnosť transformovali zo spoločnosti, ktorá robila pre iné developerské projekty, subdodávky, na spoločnosť, ktorá sa začala zaoberať vlastnými developerskými projektami. Spolupracovali sme na viacerých developerských projektoch. Posledným projektom a našim najväčším projektom bola Komenského rezidencia. Asi takým najväčším prínosom bolo to, že sa nám podarilo vytvoriť klientské centrum, kde mohli naši zákazníci si vybrať vlastný štandard a spolupráci s manažerom klientských zmien z MGM Reality sa nám podarilo vytvoriť miesto, kde si mohli títo klienti vlastne vytvoriť svoj vysnívaný domov.